Ešte aj ja mám nervy, či herečka dá tú transplantáciu a ona si vezme nočnú. Vy ma chcete operovať v 7. mesiaci tehotenstva? Muž 60 rokov, ošetrovateľ zo, len mu odkusol ľavú ruku a časť ramena. Úplne sú to trhané, tá ruka nemá na čom držať. Je to levý král, ruku potrebuje. Je to príliš riskantné. Ako mi to môže robiť? Zapierať ma, veď všetci už o tom vedia. No tak čo, kedy ideme? Dušan, nebudem riskovať si v podmienke, nechcem prísť o žiadneho doktora. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.